9 rokov. Toľko som mala, keď som jedného večera išla spať s mojou obľúbenou hračkou. Bola som dievča s veľkými plánmi. Celý svet bol predo mnou. A ja som ho milovala. Bola som doma. Iba pár metrov od svojej babičky, ktorá spala. Môj ocko bol preč. A zrazu niekto prišiel. Verila som mu. Povedal, že ma vezme za ockom. Vzala som si svojho plyšového delfína a odišla som s ním. Len 100 metrov od môjho domova. Niekoľko dní ma hľadala celá Amerika. Vrtuľníky, psi. Pátracie centrum bolo len pár metrov od miesta, kde ma zamkol. A ja som počúvala v skrini správy o svojom zmiznutí. Až do chvíle, kým sa nerozhodol, že musím zmiznúť navždy. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Jessica Lansford, ale všetci ma volali Jessie. Narodila som sa v Severnej Karolíne v roku 1995. Bola som štvrté dieťa pre ocka a prvé pre mamu. V tom čase už mali za sebou ťažké obdobie. Viete, mama mala predtým toľko potratov, kým lekári nezistili, že má tú RH nekompatibilitu. Keď ju zaočkovali, bolo všetko v poriadku. Toto tehotenstvo bolo zdravé. No kým som oslavila prvé narodeniny, už sa rozchádzali. Ocko hovoril, že sa mama chcela rozísť. Najal si právnika a získal plnú starostlivosť nado mnou. Mama odišla, založila si novú rodinu v Ohiu a ja som zostala s ockom. Ocko sa snažil zo všetkých síl byť tým najlepším otcom. Robil, čo mohol, aby sa o mňa postaral. Keď som bola maličká, pracoval v drevospracujúcom závode. Brával ma tam so sebou. Už v útlom veku som sa naučila, ako sa riadia veľké stroje. Trávila som dni v kopách drevených štiepok a sledovala, ako ocko tvrdo pracuje. Potom sa jeho rodičia presťahovali na Floridu, aby si užívali dôchodok. Ocko to videl ako šancu byť bližšie k rodine. Tak sme sa presťahovali. Všetci sme žili v jednom dome. Ocko robil vodiča sklápača a to znamenalo dlhé, naozaj dlhé smeny. Na Floride som bola šťastné, energické dieťa. Milovala som spev a mala som veľké plány. V jeden deň som chcela byť lekárka, druhý modná návrhárka alebo olympijská plavkyňa. Chodila som do kostola. Ocko ma brával von, na večere a spievali sme karaoke. Na jeseň 2004 som nastúpila do 3. triedy. Krátko potom som oslávila 9. narodeniny. 23. február 2005. Bol to obyčajný deň. Škola. Potom prechádzka so starými rodičmi. A potom to stretnutie. Mládežnický večierok v kostole s našou rodinnou priateľkou Shannon. Chystali sme sa na súťaž v recitovaní veršov. So Shannon sme trávili veľa času. Často ma doučovala. Ten večer sme si precvičovali posunkovú reč. Shannon ma odviezla domov okolo 9. večer. Sledovala ma, kým som neprešla dverami. Posledná vec, ktorú som urobila, bolo to, že som sa otočila a posunkovou rečou som jej naznačila ľúbim ťa. Ocko ešte nebol doma. Akurát končil svoju 15-hodinovú smenu. Prišiel o pol hodinu neskôr. Relaxoval na gauči, pozeral televíziu. Ja som k nemu na chvíľu skočila. Potom odišiel. Tesne pred 10. večer. Mal ísť prespať k priateľke. Ja som si pripravila oblečenie na ďalší deň. Vzala som si moju obľúbenú plyšovú hračku, fialového delfína. Pripravila som sa do postele. Babička ma prikryla. O 10. večer, presne ako každú noc. A odišla. Išla spať, len pár metrov odo mňa. V inom dome žil John. John mal 49 rokov. Žil so svojou sestrou, jej priateľom a celou rodinou v jednom malom dome. On mal strednú spálňu. Od malička bol vystavený čistému zlu. Narodil sa priskoro matke, ktorá oňho nestála. Otec bol násilný alkoholik.
Keď bol novorodenec, mama mu nikdy nepodoprela hlavičku. Ľudia sa smiali, ako sa mu krútila na krku. Krmili ho cukrovou vodou namiesto mlieka. Keď mal 3 roky, už ho bili do modrín. Vraveli, že ho raz pripútal otec k posteli. Keď ho mama rozviazala, vraj mu opakovane udieral hlavu o dvere. Odborníci si myslia, že mu to mohlo spôsobiť trvalé poškodenie mozgu. Inokedy ho zavesil za pyžamu na kľúčku dverí. A potom, keď ho pustil, kopol ho tak silno, že ho odrazil pod posteľ. Jeho matka ho volala k sebe, aby ho aspoň trochu chránila pred ďalšou ranou. Keď mal 7, vraj ho držal pod vodou v bazéne. Keď sa sťahoval k tete, ledva hovoril. V škole ho šikanovali. Neskôr sa zistilo, že ho zneužíval aj strýko a starý otec. Bol zaradený do špeciálneho programu, lebo zaostával. Prvýkrát, čo sa prejavil, mal 10. Pokúsil sa vyzliesť svoju sesternicu, kým spala na gauči. Ona hovorila, že sa ho nebála, lebo chápala, že je mentálne zaostalý. Užíval drogy a alkohol. V 19 mal prvý stret so zákonom. Vlámal sa oknom do domu mladého dievčaťa. Pokúsil sa ju uniesť. Utiekla a upozornila na to matku. Zistili mu IQ len 79. Prepustili ho po 2 rokoch za dobré správanie. Vrátil sa domov k matke. A hneď sa to stalo znova. Vliezol do postele svojej 5-ročnej nevlastnej sestre. Staršia sestra ho prichytila. Matka si bola istá, že by ju zneužil. Obrátila sa na probačného úradníka, ale ten nespravil nič. Len mu povedal, aby odišiel z domu. Ani to nezaznamenal. Oženil sa, mal dcéru. To manželstvo bolo krehké. Skončilo sa, keď jeho žena zistila, že zneužil vlastnú dcéru. Znova. Žiadne oficiálne obvinenie. O rok neskôr napadol 5-ročné dieťa o pár domov ďalej. Tentokrát dostal 10-ročný trest. Hovoril, že potrebuje pomoc, nie väzenie. A znova pustili ho po 2 rokoch. Mal ísť na liečenie, ale úradník stratil jeho spis. Nikdy sa nedostal na liečbu. Nakoniec bol zatknutý 23 krát. Býval v tom dome, v strede, medzi spálňou svojej sestry a spálňou svojej netere. A ja som spala. Len 9-ročná, v rúžových perinách, so svojím plyšovým fialovým delfínom. Bolo to skoro ráno, 24. februára. John bol opitý a zdrogovaný. Prišiel k nášmu domu. Rozrezal sieťové dvere, hneď vedľa kľučky. Cez tú dieru sa dostal dnu a odomkol. Jeho pôvodný plán bola krádež, ale potom ma uvidel a zmenil plán. Zobudil ma a povedal, že ma vezme za ocko. A ja som mu verila. Nebála som sa. Prečo by som sa bála niekoho, kto ma berie k ockovi? Spýtala som sa, či si môžem zobrať so sebou svojho plyšového delfína, toho, čo mi ocko vyhral na jarmoku. Povedal áno. Spolu sme vyšli z domu. Vzal ma do svojej izby. Vošli sme tam oknom, lebo tam mal postavený rebrík. V nasledujúcich hodinách ma zneužil. Potom ma prinútil ísť na záchod do skrine. Vraj nechcel, aby ma niekto videl v tom dome. Ráno prišiel domov ocko. Išiel sa pripraviť do práce. A počul môj budík. Zvonil. Šiel do svojej izby sa obliecť. A keď vyšiel, stále zvonil. Rozhodol sa, že ma pôjde zobudiť. Otvoril dvere a moja posteľ bola prázdna. Školské oblečenie zložené na stoličke. Presne tak, ako som si ho večer pripravila. Najprv si myslel, že som sa vplazila k starým rodičom. Ale nebola som tam. Hneď ich zobudil. Boli si istí, že sa stalo niečo zlé. Nikdy by som sama len tak neodišla. Nikdy. Zavolali políciu. Babička si hneď všimla ten rez na sieťových dverách. Všetko bolo na mieste. Okrem mňa. Našťastie ocko mi raz v obchodnom centre dal odobrať otlačky prstov v rámci programu na ochranu detí.
Fotky, otlačky, mali všetko. To im mohlo pomôcť ma nájsť. Polícia prehľadala náš dom. Ocko jazdil hore-dole po ceste, volal moje meno z otvoreného okna auta. A potom sa to začalo. Ocka a detka vzali na výsluch. Boli si istí, že to bol jeden z nich. Na detka obzvlášť tlačili. Vraj mali DNA dôkazy, že ma uniesol. Klamali mu. Keď chcel odísť, strčili ho. Narazil do steny. Medzi tým bolo vyhlásené pátranie. Vrtuľníky, psi, ľudia na štvorkolkách, potápači. Celá komunita. Všetky tie záchranárske psi, ktoré ma hľadali, sledovali môj pach až k veliteľskému centru. Tam stratili stopu. To veliteľské centrum stálo presne medzi mojím a Johnovým domom. Stovky ľudí ma zúfalo hľadali. A ja som bola zamknutá len pár metrov od nich, v tej skrini. Nechal tam zapnutú televíziu. Vysielali správy o mojom zmiznutí. Počúvala som, ako celá krajina ma hľadá. A ja som tam bola bezmocná a zamknutá. Ten prvý deň sa pýtali susedov. Zaklopali na dvere Johnovho domu. Jeho sestra im povedala, že nič nevie. Policajt opísal ten dom ako plný závislých užívateľov drog. Keď sa sústredili na register páchateľov, tam ho našli. Zistili, že nebol na adrese, kde mal byť. Spojili ho so sestriným domom. Prišli druhýkrát. John vyšiel von, zatiaľ čo jeho sestra s nimi hovorila a klamala, že tam John nebýva. Polícia rýchlo prehľadala dom. Nevideli nič. Keby sa len boli pozreli do tej skrine, našli by ma. Stále som čakala na záchranu. John sa vystrašil. Vedel, že ho nájdu. Vedel, že musí začať zahladzovať stopy. A začal kopať jamu. Za domom. Po 3 dňoch v zajatí, v noci, mi povedal, že ma odnesie späť domov. Sľúbil, že ma vráti ockovi. Nechal ma vyliezť z okna dole po rebríku. Potom mi povedal, že ma prenesie cez ulicu, ak vleziem do vreca na odpadky. S rukami zviazanými vpredu. Vyliezla som doňho. Sadla som si do toho vreca, držiac svojho fialového delfína. John zatiahol vrece a pevne ho zviazal. Potom cez to pretiahol ďalšie vrece a uviazal aj to. Vložil ma do jamy a zasypal ma. Súdni lekári neskôr povedali, že tie 2 vrecia mi rýchlo znemožnili dýchanie. Stratila som vedomie do 90 sekúnd. Bola som mŕtva najneskôr do 5 minút. John si možno myslel, že má po probléme, ale hľadanie pokračovalo. Johnova netier a jej rodina sa rýchlo odsťahovali. Jeho sestra mu dala $200 na autobus. Kúpila mu lístok na svoje meno, lebo John potreboval preukaz totožnosti. Odišiel z Floridy. Do Georgie. Prečo mu rodina pomohla prekročiť štátne hranice? Možno vedeli, že sa musí dostať z mesta. Buď preto, že nenahlásil zmenu adresy, alebo preto, že vedeli o mne. V tom čase už na neho bol vydaný celoštátny zatýkač. Išlo technicky o to, že nenahlásil zmenu adresy. 12. marca ho tam niekto spoznal. Policajti z Floridy za ním prišli. Vypočúvali ho. John popieral, že by o mne vedel čokoľvek, okrem toho, čo videl v správach. Povedal, že býval u sestry, ale dal zlú adresu. 2-krát ho vypočúvali a za každým ho pustili. 14. marca sa s ním chceli rozprávať opäť, ale John bol preč. Potom o pár dní neskôr ho našiel pracovník v útulku armády spásy. Spoznal ho. Opýtali sa ho, či pôjde na test na detektore lži. Najprv súhlasil, no potom si to rozmyslel. Požiadal o právnika. Ale oni neprestali. Tlačili na neho a potom sa priznal. K môjmu únosu a k tomu, že ma pochoval zaživa a povedal im, kde ma majú nájsť. Okamžite volali na Floridu. Zaistili Johnov dom. Našli tam madrac s krvou. A potom našli tú lopatu. A to najdôležitejšie. Našli mňa necelých 100 metrov od mojich vlastných dverí.
Bola som vnútri, vo vreciach, v pokročilom stave rozkladu a stále som v rukách zvierala svojho fialového plyšového delfína. Jediná časť mňa, ktorá nebola rozložená, boli moje 2 prsty. Trčali von z vriec. Vyzeralo to, ako by som sa snažila dýchať alebo uniknúť. Pitva zistila zranenia na intimných miestach. Stalo sa to v posledných 6 hodinách môjho života. Lekár nevedel, koľkokrát to bolo. Moje telo nenieslo žiadne iné známky poškodenia. Žiadne modriny, zlomeniny, rezné rany. A v mojom žalúdku nebolo žiadne jedlo. Asi 3 dní. Nebola som vôbec krmená. Našli na mne stopy kokainu. Bola som blízko ľudí, ktorí ho brali. Hľadali ma 22 dní. Väčšina ľudí už stratila nádej. A keď ockovi povedali, že ma našli, bola to preňho úľava. Konečne ma priviezli domov. Mala som verejný pohreb. Viac ako 1000 ľudí prišlo, aby ma uctili. Ďalší som mala v Ohiu, kde žila mama. Tam prišlo 300 ľudí. Johna zatkli. Oficiálne ho obvinili z vraždy 1. stupňa, únosu, vlámania a sexuálneho napadnutia. Bolo to 1. apríla 2005. Vyhlásil, že je nevinný. Polícia zatkla aj ostatných dospelých v tom dome, jeho sestru, jej rodinu. Obvinili ich z marenia spravodlivosti za klamstvo. Ale tie obvinenia stiahli, pravdepodobne výmenou za svedectvo, aby svedčili proti Johnovi. A John sedel a čakal. 2 roky. Ocko sa rozhodol medzi tým začať hnutie. Aby sa schválil môj zákon. Zákon Jessica Lunsford. Mal chrániť deti. Chcel, aby každý páchateľ, ktorý ublíži dieťaťu mladšiemu ako 12 rokov, dostal minimálne 25 rokov väzenia. Aby verejnosť bola informovaná, keď sa páchateľ presťahuje do ich okolia. A za sexuálny útok doživotie, bez možnosti podmienečného prepustenia. Ale týmto ocko neskončil. Vedel, že v krajine je viac ako 600 000 registrovaných páchateľov. Viac detí, ktoré potrebujú ochranu. Opustil prácu. Stal sa aktivistom na plný úväzok. Cestoval zo štátu do štátu, robil prezentácie, prednášal. Tlačil na politikov, aby prijali prísnejšie tresty a prísnejšie monitorovanie. 30. júna 2006 Johnov prípad narazil na obrovskú prekážku. Sudca schválil Johnovú žiadosť o zamietnutie priznania. Zrušil ho kvôli neetickej práci polície, pretože ho vraj donútili k priznaniu, aj keď žiadal o právnika. Bez priznania bol neprípustný akýkoľvek dôkaz, ktorý vďaka nemu našli. Museli dokázať, že by všetky dôkazy našli aj bez neho. Kým sedel vo väzení, nebol ticho. Priznal sa viacerým väzňom a dozorcom. Hovoril o ľútosti, že spanikáril, keď polícia prišla. A jednému sa priznal, že ma sledoval zo svojho okna už niekoľko dní predtým, ako ma vzal. Ale skutočné fyzické dôkazy, tie boli usvedčujúce. Na jeho madraci našli moju krv a jeho DNA. Našli moje otlačky prstov. A vďaka tým, ktoré mala moja rodina v spise, ich mohli porovnať. Tvrdili, že je mentálne postihnutý. Kvôli traume a násiliu z detstva, že má poškodený mozog, že nevie ovládať svoje impulzy. A zdalo sa, že v súdnej sieni to zdôrazňovali. John sedel vedľa svojich právnikov a počas väčšiny procesu si vyfarboval omaľovánky. Jeho obhajoba sa snažila presvedčiť porotu, že pre svoj stav by nemal dostať trest smrti. Jeho priatelia, kolegovia, nadriadení, všetci svedčili, že bol pracovitý. Mal schopnosti, ktoré by boli pre mentálne postihnutého príliš zložité. A môj únos? Vykopanie tej jamy, presvedčenie ma, aby som vliezla do vriec. To nebolo impulzívne správanie niekoho, kto nechápe dôsledky. To bolo plánovanie. Dúfala som, že bude počuť môj plač, keď sa bude snažiť v noci zaspať. Dúfala som, že uvidí, ako sa moje slzy kotúľajú po tvári, keď som ho prosila,
aby ma vzal domov. Dúfala som, že stráví zvyšok života v strachu zo smrti a že už nikdy neublíži žiadnemu inému dieťaťu. V roku 2007 bol John uznaný vinným vo všetkých bodoch obžaloby. V auguste ho sudca odsúdil na trest smrti. Ale John sa svojej popravy nedočkal. Zomrel prirodzenou smrťou 30. septembra 2009. Mal rakovinu. Ocko povedal, že pocítil úľavu. Uľahčilo to veci. Štát už nemusel míňať $1000 ročne na jeho väzenie. A moja rodina nemusela čakať ďalších 10 alebo 15 rokov na odvolanie. Keď sa ho pýtali, či mu odpustil, ani na sekundu nezaváhal. Povedal, že nie. V roku 2009 dom, v ktorom ma John držal, vyhorel dotla. To miesto vraždy, ktoré otriaslo komunitou, bolo konečne preč. Môj otec vzal moju bolesť a premenil ju na niečo prospešné. Na zákon. A tak, aj napriek tomu, čo sa stalo, môj hlas nikdy neumlčal. Ocko sa stal profesionálnym obhajcom detí. Stres bol ale priveľký, rozišiel sa kvôli tomu s priateľkou. A potom, uprostred všetkej tej práce, jeho vlastný syn, môj 18-ročný brat Josh, bol obvinený z nezákonného sexuálneho správania. Chodil so 14-ročnou priateľkou. Niekto ho udal, vraj v pomste za ockovú žalobu na šerifa. Strávil 10 dní vo väzení. Ocko založil tiež centrum, aby sa deti mohli opäť cítiť bezpečne. Aby nemuseli čakať, kým ich nájdu. Johna možno dostihla spravodlivosť, aj keď nebola vykonaná štátom. No skutočná spravodlivosť, tá pre mňa je v tom, že môj príbeh už teraz chráni milióny detí. Nech je môj príbeh pre vás pripomienkou. Všímajte si. Urobte maximum preto, aby bol svet pre nás bezpečnejší. Som Jessica Lansford a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.